Chcem na obed šunku a 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Chcem na obed šunku a 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Dámy a páni, zdravím, toto je úžasná hra, sa volá, že Inside Backrooms. Čau môj. A ty si tu. A čau. No a teraz ideme... No... 0, 6, 1, 4. 0, 6, 1 a koľko? Prvýkrát 4. Na čo tam ideš? Som ťa mal zavrieť. Ale však mi to No prvýkrát... a je to v rici. No takže dámy a páni, tu je taká entita, sa volá, že... Aj táto, áno. Toto je Astratoro, ja ho volám. A kabelový manažer. Obidvaja velice neslušní. Prečo som počul dačo? Lebo ja som to hodil kablíkovi do hlavy. Tu ideme. Tuto. No a tu doprava, lebo tu nič není, takže ideme sem. Tam sú tie červené dvere, ale to sú také iné červené dvere. To sú také, čo treba kľúč sa. Joj, Mário! Tu nie je žiadny Mário. Je to toto. No dobre. Všetky. A tu je skriňa. No ale ja už... Paper. No, tu je. A tam je už Smajlo. Tam je Smajlo 20, tam je. Tam zvolajú kablíky. Dobre. Takže tu koňom musí byť taký Mustang. Daj koňa. Fuj, ale ja sa doserem asi. Taký brum brum. A mňa sere ten koň. Lebo 20 minút robíme koňa. Naspäť. On je chybný, on proste sa zle narodil. On sa zle narodil. On je chybný. Čakaj, ale on je bombový. On má to... Debil koňo. A pamätá čo iné, to potom spravíme. Dobre. Dobre, Smajlík tu už není. Hej, to píš! Poď. Ja som sa dosral. Ešte čerou. Ekes bekes. Čekes, tekes, lekes. Enfekeletes. Oh yes. Astratoro! Však vidť hedmore. Ale ja mám... Sanitu minus 200. A ja. Elektrikár! Ideme prehľadávať zasu. Pes. Čaba a za ňa. Však ale on ide hardbass to ten typek. Není, poď vám. Hardbassy? Ideme head. Hardbassy? Tak on je... Jak to sa řekl? Dobre, tak poď. Tak poď. A hej, poďme koňa, no. Takže teraz budeme vystrihovať, no. Put him to the right, when it's wrong. Aha, takže my to asi musíme... Daj. Čo sa má kúkať doľava? Ja neviem. Počkaj, teraz. čo? Je to! Paráda. 40 minút minus a to nikoho nezajíba. To je paráda. Budeš mať čo vystrihnúť, poď ideme. Budem sa cítiť ako... Ideme prehľadávať tie... Ale však to nekladivo si treba na to. Ma nezajíma, idem prehľadávať čufliky. Počkaj, ale ja musím staminu si dohybiť. Ideme tu. A však tu aj tie celá sú, nie? Také, Á, no tu sú. toto. Bez pozor! Daj mi pilu, lebo zomrem. Je červeňák, pozor! Daj mi pilule, prosím. Daj si a ideme naspäť. No, dobre. Je tu pes! Počkaj, nie, pohode, poď vonku, pohode. Musíš srandu. Ja ti neverím ani hovno. Tak tu som. Akože nerobil som si... Nerobil som si srandu! Vonku. Idem vonku. Idem aj ja vonku. A ja... Som pri koníkovi. Idem tam. Tu mám červené svetla. Tak tam asi nejdem. Tu typek! Dobre, idem. Poď za mnou, poď, pohode. Sám som sú, fakt. Haló? To p***ajna. A noha! A zober.
Musíme nájsť tú tejpu. Ježiš, 9.15, čiže ber si. 9.15, dobre, vtedy stávam. Ne. Sa neotvára. Drogy. Tu je kazeta. Kazeta! Kloky! Dajme. Ty kokos, však tu počúvaj ma. Vieš čo mám? Jak to otvárajú? Prsty, ucho, nos, nohu. Mám kazetu, mám do toho. Typek má celého človeka vo vreckách. Nemá pohode. Smajlo 30. Poďme, cici. Počkaj. Obuj sa, obleň sa, nechoď bosý, lebo budeš mať, lebo ťa zbije Janko bosý. Kamu tu sebenarnya fajn dneska. Čo si žeral? Papier. Tak. Nie už pijem pivku. Keď nás bude naháňať, tak púšťam. Na pozor! A behám ku tebe? Tomu ver. To je face! Ježišmaria. A tu redky. Nemám čas. Počkej, vypni baterku. A toto co? Ježiš. Ja to čo obrazí? To čo je? To neviem. To obrazí. Ježiš, a tu zase bude dačo nás... Takéže... Čo tu, Playboy? Počkaj, ja si to musím ísť kúpiť. To je B. Počkaj, bacon asi nejaký bacon tam bude, ale... A máme to! Fusky to na elektrínu, na ďalšom leveli a moc žely. Ale ty ma nenájdeš. Kde si sa dospal, no však tu si bol. Kazetu si ideme pustiť, kazetu. Jaj, no jasne, nový film. Počkaj, tu, no. Spider-Man 4. No jaj, to už viem, kde sme. No jasne. Frank Elmont. Či máme všetko? Jennifer Marley. Jennifer Marley. Nemá oko, to mám. Ty máš oko, máš. Dobre. Sú typek vôbec vlasov. No. Ideme. Dobre. Počkaj. Tu sa vieš jak zľako. Frank Elmont nemá nos. Nos nemá, to mám nos. Poď. Nemám len oko, hej. Kto je ďalšie? Jennifer Marley, Potom... Jennifer Marley. Poď tu. Ticho, lebo ide elektrina. Tak nemá oko. Čak tu, more celé. Tam je smajlik, dobre, pohode. Kde? Pohode, to tam, tu. Tam, a tak... Elektrika! Ty debil! A tam je Smilo. Aj, duriti! Tam je aj pes. Nie! Áno. Oni fakt hrajú tria, oni idú po troch. Nie, on pozerá na mňa. Chodorici! Matka Česká. Ja ťa kúkam. A nechutám, no. Choď do peši, no place. Ty debil! Je to smalo. Utekaj. Behaj! Dobre. Poď von. To peso. Kde si? Haló, ahoj. Ja To je peso, pozor! Počkej. Poď si ho zobrať. A kde si? Ja neviem, kde si. Do pi... Chod do pi... Bežím, serem na psa. No ale pes je more pri telách, dement. Nie, mne tu ide aj hardball. More, prestaňte hrať 3 a vysunie. No, on ide za mnou! Aha, vino? Dá si takové kúpne hodinu. Dobre, ja som pri telách. Tu je pes! Neháňam. Nie! No, som si až tlieskol. Daj oko. Ideme. Tam oddelí sa, že bežím.
Ale to dej... Kámo, ja v živote som sa tak nezľakol, jak teraz. Ty hajzel, ja nemám žiadne. A dropnem ti tu dleno, dobre. Ale ja neviem, kde to je. Smajlo zase, do piči. Kde si dávaj, hej? Tu som. Kde si? Ja som práve robil, poď si preoblej kakam. No, poďme. Ty čo si Sagan? Lebo neoblek dodáva vitamín C. Vitamín D by sa ti viac hodil, keďže tu není slnko ani ryby. Dám si... Nie, ak tu ideš elektrika, tak ťa rozsekam. Počúvaj, God! Ja to nehrám. Ja som sa ani nezlekol. Okamžite tú pesničku, lebo... Dobre, Počúvaj, ja merám a ty hasíš, hej? ja striekam. Ty hasíš. Tak jaké ruky mám do gaba? Poď, striekaj, dávaj, hej. Dobre, pohode. Tu. Dobre, paráda. Tu som striekal, to čo? Dobre. Konia, dobre. A ide pes. Končili. Kde si? Ja som v strede izby. Ak tu príde pes a ma rozkuše... Joj, skria. Pič, on prišiel za mnou. Ja nevidím nič. Skriňa? Ty debil! Ty debil! Striečne. Ešte. Dobre. Kde si? Tu, ale... Pozor! Dávaj. Viem, kde ideme. Jak ho ešte vo vzduchu chytil. Dobre, malo by to byť. Ide to. To je hovadina. Na to všetko je. Nič. Hotovo! Hotovo, ideme, vyhrali sme, koniec, vyhrali sme, asi. A tu už je nová entita. Nie. Berem vodu. Toto. Ale však akože na ďalšom. Hej, to je ten, to je... Jaj, to ty máš. Consistency. Dobre, no. A si to tam dáva, to trefli.